Milí čitatelia, Univerzita Šafarikiana, dnes sa budem takto rozprávať s Dankou Džuganovou, ktorá je šéfredaktorkou časopisu Je koronakríza, môžete si to určite môcť aj prečítať. Na aktuálnu tému pandémie sa už toho veľa popísalo a ja vám zodpoviem tie otázky, ktoré mi Danka položila. Sa vám predstavím, volám sa Pavol Jarčuška, som prorektorom Univerzity Pavla Jozefa Šafárika pre rozvoj a európsku problematiku a súčasne som prezidentom Slovenskej spoločnosti infektológov a z tej koronakrízy mi vyplynulo plno ďalších funkcií, niektoré z nich sú tu uvedené. Tá prvá otázka je, od 11. marca 2020 ubehli 2 mesiace, ako sa zmenil môj život od začiatku pandémie. Predpokladá sa, že som fúpol rovnými nohami do riešenia vzniknutej situácie na Slovensku, a to nielen na vlastnej alma mater. Ja to možno troška upresním, naša univerzita bola priekopnícka, my sme prvé opatrenia začali prijímať už 24. februára na zasadnutí vedenia a prvý písomný dokument sme prijali 28. februára. Rovnako v tom týždni už začala aj Univerzitná nemocnica Louis Pasteur, v ktorej pracujem, prijímať opatrenia, pretože sme vedeli, že v Taliansku je už pomerne veľa infikovaných a predpokladali sme, že takíto infikovaní sú aj v Rakúsku, čo sa neskôr potvrdilo. Mali sme nejaké neoficiálne správy. Ale čo je veľmi dôležité, my sme chceli ochrániť študentov, ktorí v tom čase boli na Erasme, ktorí sa niektorí vracali, a chceli sme takisto ochrániť pacientov, ktorých my v nemocnici liečíme. Tá moja činnosť v Národnom krízovom klinickom tíme začala hneď, ako ten tím vznikol. Je to tím, ktorý je do istej miery virtuálny, je zložený zo špičkových odborníkov, takto ako mňa teraz vidíte, takto my sa vydávame každý deň, niekedy aj dvakrát denne. Je tam viacero ľudí z Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, predovšetkým chcem spomenúť profesora Schrätera, ktorý je prednosta kliniky infektológie a cestovnej medicíny, potom pána docenta Firmenta, potom chcem spomenúť pani profesorku Lazúrovú, ale mnohí sa aj ad hoc pripájajú, aby poskytli svoje expertné stanovisko. A aké ja mám pocity, pretože závisia od nás veľmi dôležité rozhodnutia. My sme tím, ako je to uvedené. A ako ten tím sa správame, ako ten tím diskutujeme a ako ten tím nejakým spôsobom prijímame rozhodnutia. Nie každý má rovnaký názor na niektoré veci v rovnakom čase, a to aj preto, že tá korona kríza, ktorá vznikla, vznikla patogénom alebo baktériou, vírusom, ktorý sme nepoznali. A súčasne treba povedať, že koronavírus sme poznali predtým ako vírus, ktorý vyvolával SARS, ako vírus, ktorý vyvolával MERS, to boli smrtiace ochorenia, ktoré sme už prekonali, našťastie nie na Slovensku, ale toto bola úplne nová situácia. Takže niekedy sme sa museli dohodnúť, mali sme pomerne málo údajov k dispozícii, pomerne málo literatúry, ale vidíte, že tie rozhodnutia, ktoré sme prijali, boli pomerne dobré. A tu na v podstate je dvojaká zodpovednosť. Tá zodpovednosť prvá je zodpovednosť za svojich pacientov a tá druhá zodpovednosť, ktorú sme mali, tie opatrenia, ktoré sme prijímali, boli pre celú spoločnosť. Čiže človek musel neuveriteľne veľa čítať, ja som nikdy toľko odbornej literatúry neprečítal. Súčasne poviem, že nikdy som neprečítal toľko neštandardnej odbornej literatúry, pretože mnohé práce, ktoré sa uverejňovali, boli nerecenzované alebo publikované vo veľmi zrýchlenom konaní. Takže bolo to niekedy veľmi ťažké, niekedy sme nemali rovnaký názor a treba povedať, niekedy sme svoje rozhodnutia museli aj upravovať. Aj toto sme dokázali a toto je veľmi dôležité pre každého akademického pracovníka. Čiže v prvom rade rozhodnutia, ktoré sme prijímali, boli prijímané so zodpovednosťou a s rešpektom pred každým jedným človekom, ktorý na Slovensku žije. Aké preventívne opatrenia vlády prijali? Ja treba zodpovedne povedať, že prvé opatrenia prijímala ešte vláda pána premiéra Pellegriniho a tie opatrenia boli dobré. Ja si pamätám na tie stretnutia, ktoré boli stále robené zase telekonferenčne, kde pán premiér si jeden deň zavolal docenta Firmenta, profesora Schrätera a mňa a pýtal sa nás, dával nám otázky, čo má urobiť.
a my sme mu povedali, čo si myslíme, že chceme urobiť. Tak na druhej strane bolo také uf, pretože to boli veľmi tvrdé návrhy, ktoré sme mali a ktoré boli, tak ako je toto písané, veľmi nepopulárne niekedy, ale na druhej strane nás počúval. Prekonzultoval to s ekonomami, zistil, že v podstate to, čo robíme, to má na tú ekonomiku najmenší možný dopad, pretože ak zachránime ľudské životy, ak tú epidémiu zmiernime, tak v každom prípade bude tá ekonomická strata čo najmenšia. Žiaľ, slovenská ekonomika je veľmi proexportne orientovaná, veľmi otvorená a nemôže vyrábať, pretože v súčasnosti 20 až 30 % odbytu slovenského je v tzv. Automotive priemysle a auta sa v celej Európe vďaka koronakríze, ktorá je v iných krajinách úplne na horšej úrovni, nepredávajú. Čo pandémia COVID-19 a naša alma mater? Ja by som chcel povedať, že určite nemožno nikoho označiť ako odborníka číslo 1. Možno začnem s tým. Ja som mal celý život strašne dobrý tréning. Môj školiteľ bol profesor Schroeter, ktorý je špičkový epidemiolog a ktorý vytvoril tím na našej klinike a ten tím by som kľudne nazval tímom číslo 1, ktorý na Slovensku v súčasnosti je. Takisto môj pomocný školiteľ bol profesor Krčmery, toho určite poznáte z médií, ktorý je veľmi rozvážny človek a sám zažil pandémie SARSu a MERSu, pretože v tom čase jeho ľudia v tých krajinách pôsobili, aj on tam bol. Ja som mal jednu moju študentku doktorandského štúdia, ktorá sa volá doktorka Ingrid Urbančíková a pre zmenu ja som jej bol školiteľ a pomocný školiteľ bol profesor Primula, ktorý vedie boj s epidémiou v Čechách. Čiže mali sme skutočne mnoho ľudí, s ktorými sme si vedeli vydiskutovať názory, vedeli nejakým spôsobom sa dohodnúť, čo by pre nás bolo najlepšie a samozrejme to najlepšie z toho, čo sme prijímali pre všetkých, sme prijímali aj pre našu univerzitu a aj pre našu univerzitnú nemocnicu. Hovorím, tie prvé usmernenia boli 28. februára. Tak rýchlo sa to zmenilo, že 6. marca sme vydali druhé usmernenie a súčasne sme v podstate zavreli školu pre výučbu a samozrejme sme obmedzili aj pohyb zamestnancov. Na druhej strane museli sme riešiť situácie s tým, že máme relatívne veľa študentov predovšetkým na lekárskej fakulte zo zahraničia a žiaľ aj z tých krajín, kde tá pandémia napáchala strašné škody, čiže z Talianska, Švajčiarska, z Nemecka, ale aj z Veľkej Británie a zo Španielska, Írska. Či som rozumne zmýšľajúci odborník? Niekedy si človek myslí, keď sa pozrie spätne na tú koronakrízu alebo na to, čo bolo, že sme neboli stále úplne rozumne zmýšľajúci, pretože sme nevedeli. Mnohé veci sme zistili, až keď vyšla práca. Tá práca vyšla 2 dni potom, ako my sme prijali nejaké rozhodnutie. Ale to, čím sme sa my všetci riadili v tom národnom krízovom klinickom týme aj ako konzílium pána premiéra, tak riadili sme sa zdravým rozumom. A to je neuveriteľne dôležité. Chcel by som povedať všetkým študentom, ktorí keď ma počúvajú, keď to budú čítať, že ten zdravý rozum a nepodľahnuť panike, to je to najdôležitejšie, čo existuje. My sme naozaj nemali predtým žiadneho pacienta s koronavírusovou infekciou. Ak vznikla na začiatku marca panika, pred našou klinikou sa nedalo prejsť pomedzi pacientov, ktorí v podstate čakali, kým ich vyšetríme. A ja som mal napríklad veľký problém aj dostať sa do budovy istý čas. Ale treba povedať, že občania počúvali autority, štátne autority. A štátne autority počúvali odborníkov. A to je veľmi pozitívny signál, pretože počúvali osvietených klinikov, počúvali osvietených infektológov a počúvali samozrejme aj skvelých laboratórnych diagnostikov, ktorých máme. A tak by to malo byť, že odborníci radia politikom, a organizátorom, verejným autoritám a občania počúvajú vlastne tých odborníkov prostredníctvom tých verejných autorít alebo nazviem ich politikmi. Slovenská infektológia je tradične považovaná za veľmi kvalitnú a naši infektológovia pomáhajú nielen na Slovensku, ale aj v mnohých iných krajinách
a skutočne sú dobre vzdelaní a dobre trénovaní. A myslím, že sme to dokázali aj počas tejto epidémie. My máme 11 infektologických pracovisk, všetci sú skvelí a všetky tie pracoviská majú svoje špecifika a najmä poznajú miestne pomery. Čo je veľmi dôležité, my sme sa od začiatku každý týždeň takto vo štvrtok o jednej telekonferenčne stretávali a vymieňali si skúsenosti. Každé pracovisko v podstate predávalo to, čo získalo. Diskutovali sme niektoré problémové situácie pacientu a niekedy sme si ad hoc hodili telekonferenciu na to, aby sme sa uistili, že to, čo robíme, robíme dobre, lebo predsa len sme pracovali v nejasnom priestore. A ktoré sú tie najvýznamnejšie pracoviska? No tie kliniky sú stále pracoviska kvalitnejšie, že určite naša košická klinika so skvelými ľuďmi je veľmi dobrá. A to sú aj ľudia, ktorí sú či už na univerzite, alebo majú zamestnanecký pomer len v univerzitnej nemocnici Louisa Pastera. Takisto Bratislavská klinika, tá bola zaťažená najviac. A potom samozrejme mnohé ďalšie pracoviska, či už v Martine, v Banskej Bystrici. A tak by som mohol menovať všetky. A skutočne, ja si myslím, že tým, že sme pracovali ako jeden tím, každý týždeň sme mali minimálne jedno telekonferenčné stretnutie, tak nám to hodne pomáhalo. Otázka očkovania. To je veľmi dôležitá vec. Ja by som chcel apelovať na našich, či už čitateľov, alebo divákov, aby sa dali zaočkovať. Aby sa dali zaočkovať proti pneumokokom, ak sú starší ako 59 rokov, ak sú zdravotnícki pracovníci alebo študenti, a proti chrípke, ak sa dá všetci. A kedy bude pripravená vakcína proti COVID-19? Máme 9 kandidátnych vakcín a z tých 9 kandidátnych vakcín už u dvoch bola potvrdená tvorba protilátok. Otázkou je len jedna vec, a to, či tie vakcíny budú bezpečné. Vo každej vakcíny potvrdzujeme účinnosť a bezpečnosť. Ak tie vakcíny budú naozaj aj bezpečné, lebo zdá sa, že účinné budú aspoň niektoré, tak v tom prípade môžeme začať vakcíny vyrábať. A tu nás ľúbil farmaceutický priemysel, že bude sa snažiť dodať tie vakcíny všade tam, kde sú potrebné a v takej dávke, alebo v takom množstve, aby som to správne povedal, ako to bude potrebné. Čiže to, ako sa využije komerčná kapacita produkcie, ako sa tomu hovorí. Máme napríklad u nás imunošarišské mechanizmy. Tak to je otázka dohody tých jednotlivých vlád a štátov s výrobcami vakcín. Štátna karanténa. Hodne kritizovaná, hodne diskutovaná. Ja viem, obmedzili sme práva ľudí. Je to veľmi nepopulárne opatrenie, ale máme núdzový stav. Mohli sme to urobiť, niektorí právnici si ho myslia, že sme to urobiť nemohli, diskutuje sa o tom, ja nie som právnik, k tomu hovoriť neviem. Ale čo je veľmi dôležité, my sme touto štátnou karanténou zabránili rozšíreniu, zavlečeniu infekcie v oveľa väčšom množstve. A treba povedať, že máme dve skupiny obyvateľov. Tá prvá skupina je sociálne plne adaptabilná a tá určite je veľmi ideálne riešiteľná pomocou tzv. Mobilnej aplikácie. Ako to vyzerá? Prídem na hranicu, tam si aktivujem tú aplikáciu, respektíve aktivujem ju policajt. Súčasťou tej aplikácie je fotka mojej tváre. Súčasťou tej aplikácie je vyhlásenie, že ak ma požiadajú, tak si v stanovenom čase urobím fotku doma a pri takom mieste, ktoré sám si identifikujem. Čiže ak ja mám za sebou tento obraz, tak poviem, že stále sa odfotím pri tom obraze. Bude to niekoľkokrát denne robené, aby sme mali istotu, že tí ľudia nechodia von. Ale samozrejme máme aj marginalizované skupiny, sociálne menej adaptabilné skupiny, starých ľudí, ktorí nevedia robiť s mobilným telefónom. Čiže tam sa to bude musieť riešiť individuálne a mnohokrát tá štátna karanténa predovšetkým pre niektoré skupiny obyvateľov je lepšie riešenie. Ja chcem povedať ešte jedno, aby si to všetci uvedomili, nám sa mnohí ľudia vrátili z Anglicka zo zúfalstva. Pretože tam, keď videli, čo sa dialo, tak zobrali, sadli na auta a prišli na Slovensko alebo nejak inak sa dopravili. Fajn, ale mnohí z nich nemajú na Slovensku vôbec žiadne bydlisko, pretože to trvalé bydlisko už majú v Británii, nemajú kde ísť. Takýmto ľuďom nemôžeme poskytnúť nič iné, iba štátnu karanténu a následne ich riešiť. Keď sa pandémia skončí
a svet bude hodnotiť, ako zareagoval, Slovensko bude pravdepodobne vyzdvihnuté ako úspešný prípad. Ja dávam veľa rozhovorov aj do zahraničných médií. Skutočne my sme takýto úspech asi v žiadnej činnosti, ktorú Slovensko robilo, nezaznamenali. My sme zvládli úplne dobre a treba povedať, že k tomu, aby ste boli dobrí, musíte mať vedomosti, ale musíte mať aj istú dávku šťastia. Aj tu sme mali. Nám sa nerozšírila pandémia alebo epidémia v rómskych osadách. V Žehre my sme sa úplne báli, keď sme videli tie prvé počty, ako to bude na našej klinike vyzerať, koľkých budeme mať ľudí na ventilátoroch, čo sa stane. Nikto neskončil na ventilátore. Napriek tomu, že to boli vysokorizikoví pacienti. Potom sa zistilo, že mnohé návyky, ktoré oni pokladajú nejakým spôsobom za svoje štandardné, my za zlé, tak v tomto prípade ich možno ochránili. Na druhej strane treba povedať, že tam, kde sme mohli zareagovať rýchlo, sme zareagovali. V domovoch sociálnych služieb a rôznych ďalších, tých máme niekoľko typov, ktoré tu na ne budem uvádzať, sme zareagovali rýchlo s minimálnym počtom obetí. Čo prispelo k tomu, že sme sa stali príkladom pre ostatný svet? Ak extrémne rýchla reakcia vlády, či už prvej pána premiéra Pellegriniho, alebo potom pána premiéra Matoviča, to, že odborníkov počúvali politici a že ich slova boli pre nich záväzné, to, že sme sa to snažili nastaviť tak, aby to bolo čo najmenej bolestivé, aj keď to bolestivé bolo. Každá pandémia, každý núdzový stav prináša obmedzenie slobody. Každé obmedzenie slobody je nepríjemné a nie sme na ňo naučení. Ale každé takéto obmedzenie, ktoré my sme veľmi citlivo dávkovali, pomohlo tomu, aby tá infekcia sa nerozšírila. Slováci boli vzorní, boli skvelí, nosili masky na tvári, dokonca sa to stalo nejakým módnym doplnkom. Teraz, keď chceme zrušiť, mi volajú ľudia, ale ja to môžem nosiť, nie? Však to mám už našité k šatám a tak ďalej. Ku kravate, samozrejme, dá sa to nosiť. Čo je ďalšia vec? My sme naozaj sa nejakým spôsobom tak zdravo zľakli, že sme to dodržiavali najdôslednejšie možno v celej Európe. A preto máme najmenej mŕtvych v prepočte na jedného obyvateľa, dokonca s veľmi výrazným náskokom pred druhým v poradí, ak opomenieme také krajiny malé, ako je napríklad Vatikán. Život sa vracia do normálu. Niektorí mi vytýkajú, že sa ešte do normálu nevracia, že sme ešte neotvorili fitka, že nemôžeme ísť nejakým spôsobom so 100% istotou k moru, ale to sú tie malé obmedzenia, ktoré ešte chvíľku budeme mať. K úplnému víťazstvu nad vírusom je určite dlhá cesta, ale treba povedať, že toto nás naučilo aj jednu vec. Ja poviem len to, čo učím mojich medikov. V roku 2050, a to je za 30 rokov, už nebude najčastejšia príčina úmrtia kardiovaskulárneho ochorenia. Už nebude najčastejšia príčina úmrtia onkologického ochorenia. Ale najčastejšou príčinou úmrtia bude úmrtie na infekciu, ktorú spôsobujú multirezistentné baktérie. Od začiatku storočia do roku 2050 tak zomrie 300 miliónov ľudí na svete a potom každý rok minimálne 10 miliónov ľudí, ak niečo neurobíme. A 50% tých infekcií sa prenáša neumytými alebo nesprávne umytými rukami. No toto sme sa naučili teraz takmer všetci dokonale, nie len zdravotnícki pracovníci, ale celý slovenský národ a verím, že toto nejakým spôsobom si zachováme. Ja si myslím, že tie korona obmedzenia nás budú ešte chvíľku sprevádzať a niektoré z nich možno aj celý život. Ale ja si viem predstaviť, že keď prídeme o 2 roky do obchodu a nenájdeme tam nejaký dezinfekčný sprej pri vchode, tak ani do neho nevojdeme. A treba povedať, že nás korona postihla z celej Európy najmenej, tak to, v čom nás naučila, čo máme robiť lepšie, to si vážme. A ja chcem poďakovať všetkým, ktorí mi umožnili takto pracovať, či už vedeniu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, lebo niektoré činnosti za mňa museli robiť iní, alebo vedeniu našej kliniky. A tebe, Danka, ďakujem za tento milý rozhovor aj takto, že sme sa mohli virtuálne porozprávať. Ďakujem veľmi pekne.